Ahoj, v tomto videu ti ukážem, čo robiť, ak si zabudol heslo do Robloxu. Ukážem ti, ako si obnoviť heslo do Robloxu. Najprv choď do Robloxu, môže to byť na mobile alebo v prehliadači, to je jedno. Napíšem Roblox, idem na stránku a dostaneš sa sem. Chceme sa prihlásiť, tak klikneme vpravo na prihlásiť a sme späť tu. Ak si nepamätáš heslo alebo meno, klikni sem a budeš presmerovaný. Potom si môžeš obnoviť heslo cez e-mail alebo číslo mobilu. Je dôležité, aby si mal tieto údaje už predtým zadané. Ja to urobím cez e-mail a potom kliknem na odoslať. Potom sme dostali správu, že nám príde e-mail s inštrukciami na resetovanie hesla. Takto to vyzerá. Klikneme na obnoviť heslo a budeme presmerovaní. Tu vidíte svoje meno, vytvoríte nové heslo, zopakujete ho, kliknete na odoslať a hotovo. Nepoužívajte staré heslo. Tak zistíte, či je správne, lebo proces zlyhá. Tak to skúsime. Zadal som nové heslo a zopakoval ho. Kliknem na odoslať, sme prihlásení a odteraz sa používa toto nové heslo. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.